Hľadáte ideálne miesto pre život na Liptove? Predstavujeme vám tento priestranný rodinný dom v tichej obci Lubela. Dom prešiel kompletnou rekonštrukciou a je pripravený na nového majiteľa. Interiér vás privíta otvorenou dennou časťou. Nájdete tu presvetlenú obývaciu izbu, prepojenú s kuchyňou a jedálňou, čo vytvára dokonalý priestor pre celú rodinu. Na tomto podlaží sa nachádza aj ďalšia samostatná izba a kúpeľňa. Schodiskom sa dostaneme na poschodie, ktorému dominuje priestranná izba so samostatným balkónom. Okrem nej sa tu nachádzajú ďalšie dve obytné miestnosti a druhá kúpeľňa, čo zabezpečuje dostatok súkromia pre všetkých členov rodiny. Veľkorysý pozemok s rozlohou vyše 1000 m2 ponúka priestor pre vaše nápady. Pozrite sa, ako môže vyzerať vaša nová záhrada s altánkom či miestom pre relax. Je to len na vašej predstavivosti. Tento dom v Lubeli v sebe spája priestor, komfort a výbornú lokalitu. Vďaka zatepleniu a modernému tepelnému čerpadlu je navyše energeticky úsporný. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte nás kontaktovať a dohodnite si osobnú obhliadku.